Drahí bratia a sestry, obyčajných ľudí a zvedavcov, solídnych historikov a vedeckých bádateľov i dobrodruhov stále lákali, priťahovali a fascinovali rozprávania, báje, mýty a legendy o pokladoch. Knižný či sfilovaný poklad na Striebornom jazere od Karla Mája alebo Indiana Jones a jeho dobrodružstva sú len zlomkom z tisícov príbehov o zabudnutých a tajomstvami opradených pokladoch Majov, Aztékov a Inkov. Hovorí sa aj o údajnom stratenom poklade Templárov či o doposiaľ nenájdenom Jánošíkovom poklade. Internetový portál Lovec pokladov odhadom vyčíslil napríklad cenu šperkov a zlata Eldoráda strateného inkského mesta Paititi na sumu okolo 10 miliárd dolárov. Rozprávkové bohatstvo týchto stratených a skrytých pokladov, zlato, šperky, drahé kamene, vzácne kovy, nás láka a vzbudzuje v nás túžbu nájsť a objaviť ich, hoci sme viac odkázaní na legendy, báje, dohady a hypotézy, ako na reálne fakty a dôkazy. Skúsme aj Bohu dať na telo túto otázku. Má aj Boh nejaké poklady? Dajú sa nájsť a objaviť? Môžeme sa k ním dostať, ba dokonca si z nich zobrať? Alebo Boh pred nami schoval svoje poklady tak dokonale, že nemáme šancu ani len tušiť, kde sa skrývajú? Čo je najväčším Božím pokladom? Nebude hľadanie odpovede na túto otázku väčšou hádankou a ťažším rébusom ako hľadanie pokladov bájnej Atlantídy? Svätý apoštol Pavol z Tarzu v liste, čo napísal do Efezu, vraví, že Boh je bohatý na milosrdenstvo. Tieto riadky napísal človek, ktorý sám seba považoval za najväčšieho hriešnika, ktorého Kristus zachránil. Tieto slová vytriskli z jeho vlastnej životnej skúsenosti, zvedomia vlastného hriechu a zvedomia, že Boh mu preukázal milosrdenstvo. Aj Ježišov autoportrét sa nám v evanjeliu pomaličky a postupne skladá do mozaiky cez Ježišove stretnutia s hriešnikmi. Ježiš plýtva milosrdenstvom, Ježiš ho rozdáva plným priehrštím a stále ho má dosť pre každého. Pokladnica Božieho milosrdenstva je otvorená pre každého bez výnimky. Ježišové stretnutia s mýtnikom Matúšom a Zachejom, s Máriou Magdalénou, z ktorej vyhnal 7 zlých duchov, cudzoložnicou, ktorú zachránil pred ukameňovaním, s kajúcim Lotrom Dismasom na kríži i s Petrom, ktorému odpustil, že ho 3-krát zaprel, patria k najpôsobivejším príbehom evanjelií a predstavujú nám Božieho Syna, ktorý slabému človekovi darúva silný zážitok odpustenia. Láska a milosrdenstvo sú najväčším, najcennejším a najdrahším pokladom Božieho bytia. Boh, bohatý na milosrdenstvo, nás pozýva, aby sme u Neho hľadali drahocenné poklady Jeho lásky a milosrdenstva, ktoré ukryl do najsvätejšieho srdca svojho Syna, ktoré bolo kopiou vojaka prebodnuté na kríži a vyšla z neho krv a voda ako prúdy milosti pre každého hriešníka, ktorý sa s ľútosťou a v dôvere obracia k Bohu s prosbou o odpustenie. Svetú sestru Faustínu Kovalskú z Krakova si pripomíname a uctievame ako objaviteľku pokladov Božieho milosrdenstva. Zjavenia, ktoré mala v 30. rokoch minulého storočia,
a ktoré zaznamenala a zapísala vo svojom denníčku, sa aj zásluhou pápeža Jána Pavla II. Stali pre cirkev a pre svet svetlom nádeje a znamením pokoja. Ľudstvu, ktoré svoju tvár od Boha odvrátilo, Boh ukazuje svoju milosrdnú tvár a dáva nám na dlani svoje milujúce srdce. Jeho milosrdenstvo je liekom na bolesti a balzamom na rany, ktoré si spôsobujeme vlastným hriechom. Pretože hriech nie je nič iné než sebadeštrukcia, sebapoškodzovanie, sebazničenie. No Boh nás vo svojom milosrdenstve chce zachrániť. Svätý Boh miluje hriešného človeka. To je jeho nesmierne milosrdenstvo. Silný Boh miluje slabého človeka. To je jeho nekonečné milosrdenstvo. Dobrý Boh miluje zlého človeka. To je jeho nepochopiteľné milosrdenstvo. Božie milosrdenstvo nie je múzejný artefakt, ktorý môžeme len z diaľky obdivovať spoza vitríny. Božie milosrdenstvo je dar, ktorý si môžeš vziať. To, čo Boh ponúka, milosrdenstvo, ty si môžeš zobrať. To, čo Boh dáva, milosrdenstvo, ty môžeš dostať. To, čo je Bohu vlastné, milosrdenstvo, ty môžeš vlastniť. To, čím Boh je, milosrdenstvo, ty môžeš mať. Nie je isté, či bájny poklad Majo existuje a či ho vôbec niekedy nájdeme. Nie je isté, či mýtický poklad Aztékov naozaj jestvuje a či ho vôbec niekedy nájdeme. Nie je isté, či legendárny poklad Inkov skutočne existuje a či ho vôbec niekedy nájdeme. Nie je isté, či slávny poklad Templárov naozaj jestvuje a či ho vôbec niekedy nájdeme. Ale jedno je isté. Poklad Božieho milosrdenstva existuje. A kto ho hľadá, nájde ho v Ježišovom srdci. Neexistuje nič vzácnejšie ako Božie milosrdenstvo. A neexistuje pokojnejší, radosnejší a šťastnejší človek ako ten, kto Božie milosrdenstvo objaví, nájde, zažije na vlastnej koži a precíti vo vlastnom srdci.